priatelia, vítajte na kanále Mr. Oniony a dneska si zahráme kariéru za hráča. Takže ideme si dať vytvoriť nového hráča. A dajme tomu, zvolíme si tohoto. Takže nie. Mr. Oniony. Dobre, ozvem sa vám, keď bude mať spravený celý vlastne dres a celého hráča. Takže už som späť, máme tu teda nejaké... Vyberáme si kopačky, rozmýšľam, aké si vyberám. Možno merkuriálky, tieto sú celkom pekné. Fantomy. Ja by som si asi vybral... vôbec neviem. Tieto Adidas Predátorky si vyberiem. Tetovanie žiadne. A náhodná oslava. Dobre, tak keď pokračujeme, ideme si vybrať teda nejaký tím. Rozmýšľam, aký by sme si vybrali. Mohli by sme si vybrať teraz Slovensko. A šiel by som do druhej ligy. A konkrétne by som šiel do... čo ja viem. Šiel by som do Tatranu Prešov. Svetová trieda, polčas 3. Dobre, môžeme začať. Ak začíname našu kariéru, dúfam, že bude dobrá. Ľudia, ak by ste chceli teda ďalej, píšte mi do komentárov a teda či chcete z tohoto mať sériu. Tak vidíme, že už sa rozsvičujeme. Už sa rozsvičuje náš Mr. Oniony. Monaco Bet ligy. Tak, ideme na to. Tak to je riadny bug, pozrite sa na mňa. Som zelený, trošku som sa vžil do role. Tak idem pozdraviť svojich spoluhráčov. Dám vedieť, že som pripravený, aby sa na mňa mohli spoľahnúť. Dobre. No vynikajúco, tak predtým som bol zelený, teraz som bez rúk. No tak fajne. Čoraz je to lepšie. Čím ďalej, tým lepšie. A už tu máme prvý zápas Monaco Bet ligy. Zápas s Povazkou Bystricou. Ozvem sa vám, keď teda dokončím tréning. A ideme teda na prvý zápas. Tak už ideme na ihrisko. Mr. Oniony strieda Jozefa Dolného. Tak uvidíme, ako sa bude dariť nášmu hrdinovi prvý zápas a jeho debut. Oficiálny debut. Dobre, útočíme. Šanca, ale iba do stredu brány, škoda. Pozor, teraz musíme ísť dozadu, pretože hráči Povazkej Bystrice sa rútia dopredu veľkou rýchlosťou. A teraz môžeme ísť dopredu aj my. Nádherná nahrávka. Že mi prvý gól? Nie. Asist aspoň. Ani ten nie. Šanca! Gól! 1-0 a náš prvý gól v drese Tatranu Prešov. Vynikajúci gól. Tak, neriešili sme nič, len sme to tam
naprali a padol gól. Tak napádame a získali sme loptu. Šanca, nadhodil som si a druhý gól. Nádhera. Tak, Unionimu sa darí, to je vynikajúce. Toto sme presne chceli vidieť. Že by hat-trick? Ideme si za hat-trickom? A gól! Hat-trick! Tak, vynikajúce. Tak akože ak to pôjde takýmto tempom, tak ja sa už vidím v Manchester United. Alebo radšej nie, keď sú 12. Asi by som sa videl radšej v Reále. Si predstavte. Mistr Unioni prestupuje do Real Madrid. To by bolo úžasné. No tak ale musíme si... Ešte si nemôžeme si robiť veľké oči. Ešte sme stále v Tatrane Prešov. Á, toto bude offside. Škoda. Pozor, dostávame sa dopredu. Musíme to zastaviť, toto. Dobre, máme loptu. Ideme, nabiehame si. Škoda. Tak to bolo tesné, no. Ale zatiaľ to je akože debut ako z učebnice. Fakt, 3 góly, to je brutál. Dobre, no, vystrel. Fúha. Tak to keby bol gól, tak to by bolo niečo. Takže tu máme 80 minútu, podľa mňa zápas máme asi vyhratý. Tam sa už asi nič nestane. Ale pozor, možno, že som to zakríkol. Ale nie. Vynikajúci zákrok. Nádherný mekočký center. Vysúva nejakého našho hráča, ale škoda. Opäť musíme ísť dozadu. Ale vynikajúci obranný zákrok. Krásny. Pekný center. Ktorý som odvrátil. Nahrávka. Strela, tak toto bolo iba lahôdka pre brankára. Dostal som krásnu loptu. Vysúvam ďalej nejakého hráča. Centera, toto bude asi offside. Alebo ani nie, no tak to som trošku podcenil, no. Dostal som nádhernú loptu. Strela, ale tam nič. Vynikajúci blok. Hráča po vaskej. Offside. Kriste, pane.
A už nič nestihnem. Prvý zápas teda vyhrávame a môj debutový zápas, fakt debut, bol fakt ako z učebnice. 3 góly, to sa môže ostatným len snívať. Mistrov Unióny má veľkú budúcnosť. Tak, prvý zápas sme teda zvládli. A odomkli sme nejaký herný štýl. Tak ideme sa pozrieť, aký. Prihrávka do priestoru. Nation Art. Dlobáček. První dotyk, svižnosť a akrobatický. Dal by som svižnosť. To by bolo také najlepšie asi. Dobre, tak ešte dáme jeden zápas. Čaká na zápas s Komárnom. No dobre, takže ďakujem vám za to, že ste dopozerali toto video až do konca. Veľmi vám ďakujem za vašu priazeň a 7 odoberateľov. Čiže veľmi ďakujem. A ja si myslím, že máme našliapnuté na úžasnú kariéru, preto ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto podobné videá z FC24, tak nebojte sa napísať do komentárov a o chvíľku tu máte druhý diel. Takže ďakujem a dovidenia.